Mám pre vás 10 najhorších masových vrahov českej histórie. Pripravte sa na sledovanie plné hrôzy, ktoré nie je pre slabé povahy. Na 10. priečke Viktor Kalivoda, lesný vrah. Pomyselnú 10 hrôzy otvára Viktor Kalivoda, známy tiež ako lesný vrah. Nadpriemerne inteligentný študent gymnázia zo Slaného pracoval ako policajt v Prahe. Zúčastnil sa súťaže Chcete byť milionárom, kde vyhral 320 000 korún. Už tu nedával veľmi najavo svoje emócie. O tom, že city mu do vienka dané neboli, sme sa presvedčili 13. októbra 2005, kedy Kalivoda pri prechádzke v lese zastrelil starší manželský pár. O 3 dní neskôr potom muža, ktorý bol na prechádzke so psom. Odsúdený bol v roku 2006 na doživote. Nad svojimi činmi nikdy neprejavil žiadnu ľútosť. 26. septembra 2010 potom spáchal vo väznici vo Valdiciach samovraždu. Na 9. priečke Mária Fikáčová, sušická beštia. Zdravotná sestra, ktorá sa zapísala do povedomia verejnosti ako sušická beštia. Pracovala na novorodeneckom oddelení Sušickej nemocnice. Dokonca sa mala stať vrchnou sestrou. 23. februára 1960 zomreli počas jej služby dvaja novorodenci. Pri pitve bola preukázaná násilná smrť. O pár dní bola zatknutá. Priznala sa, že obom deťom pretlačila hlavičku a jednému navyše zlomila ruky. Ďalej uviedla, že týrala ešte asi ďalších 10 novorodencov. To jej besnenie našťastie prežili. Ako dôvod svojho hrozného činu uviedla plač detí, ktorý jej vadil. Bola odsúdená na trest smrti a následne popravená. Na 8. priečke Svatoslav Štefánek, mamičkin maznáčik. Vyučený záhradník, ktorý ale k práci nikdy ani neprivoňal, sa narodil v roku 1912. Vedelo sa o ňom, že rád týra a zabíja zvieratá, obťažuje mladé dievčatá a ubližuje deťom. Bola mu dokonca odporúčená psychiatrom ústavná liečba. Jeho matka však diagnózu odmietla. Prvýkrát napadol dva mladé dievčatá v roku 1936. Bolo im iba 13 rokov. Štepánek sa ich pokúsil zastreliť. Obom sa ale napriek poraneniu podarilo utiecť. Také šťastie ale neskôr toho istého roku nemali dve ženy a jedno dieťa. 40-ročnú Františku Triškovú umlátil sekerou pri pravidelnej donáške mlieka. Odrezal jej prsia, stiahol kožu z hlavy, rozrezal a nakoniec zakopal na záhrade. O pár týždňov neskôr skončil v škároch Svatoslava Štefánka aj život 20-ročnej Jiřiny Šťastnej, ktorá sa mu snažila doručiť obed. Našli ju vyzlečenú s vystreleným okom. Poslednou dokázanou obeťou bol 5-ročný Bedřich Brožovský, ktorého mal svatopluk na stráženie. Ubil ho kladivom a telo zakopal v pivnici, odkiaľ ho potom ešte dvakrát premiestnil. Bol odsúdený na trest smrti. Jeho matka ho do poslednej chvíle bránila. Na 7. priečke Roman Postel. 5-násobný vrah a narkoman Roman Postel žil dvojakým životom. Na jednu stranu sa tváril ako milý a úctivý muž. Pod vplyvom drog sa menil na chladnokrvného zabijaka. Prvou obeťou sa stal 17-ročný Jan Štencel, ktorého zastrelil v roku 1998. O 10 rokov neskôr po podmienečnom prepustení z väzenia zavraždil počas niekoľkých dní 4 ďalších ľudí. Teplického podnikateľa Karla Diviša zastrelil a okradol priamo v jeho aute. O deň neskôr zastrelil 20-ročného predavača benzínovej pumpy kvôli 15 000 a notebooku. Svoju vražednú misiu zakončil 3. septembra 2008 zastrelením obsluhy baru v Chomutove kvôli niekoľkým tisíckam. Pri prestrelke v bare zastrelil aj policajta. Sám bol vážne zranený. Na následky postrelenia nakoniec 8. septembra 2008 zomrel. Na 6. priečke Ladislav Hojer, kanibal. Sklenár s podpriemerným IQ je považovaný za najsadickejšieho vraha českých sériových vrážd. Pri výsluchu sa postupne priznal k 5 vraždám a 18 znásilneniam. Prvou obeťou bola 29-ročná Eva, ktorú napadol v Dečíne. Zrazil ju k zemi, otiahol do krovia a uškrtil. Pohlavný styk s mŕtvolou nemal, iba nad ňou onanoval. Na ďalšiu vraždu si počkal necelé 2 roky, keď zavraždil 25-ročnú Ivonu S. priamo vo vlaku z Prahy do Dečína. Na toalete ju uškrtil 2 prstami a jej vlastným šálom. V kabínke nebolo dosť miesta, preto nad mŕtvolou opäť iba masturboval. Treťou obeťou bola neznáma žena, ktorá sedela sama na brehu vodnej priehrady. Napadol ju zozadu a rovno začal škrtiť. Pri škrtení ale došlo k predčasnej ejakulácii, preto o ženu stratil absolútny záujem.
Mŕtvolu obviazal drôtom, zaťažil a otiahol do vody. V priehrade si potom ešte zaplával. Asi najotrasnejšie sa zachoval v prípade vraždy 18-ročnej Ivany, ktorú 30. januára 1981 otiahol do parku, kde sa ju pokúsil znásilniť. Pobodal ju a nakoniec aj uškrtil. Nožom jej dorezal prsia a genitálie, ktoré si odviezol domov v igelitovej taške. Genitál položil na stôl a vykonal na ňom styk. Potom ich uvaril v oslenej vode a pokúsil sa čas zjesť. Na tele obete bolo objavených celkom 36 bodných rán. Poslednú vraždu spáchal 3. októbra 1981, nedaleko svojho bytu v Prahe 5. Ženu chcel pôvodne prehovoriť k pohlavnému styku, tá ale odmietla, preto ju napadol, rozrezal šaty a pančuchy a znásilnil ju. Po achte ju aj uškrtil, aby ho nemohla identifikovať. Za svoje brutálne činy bol odsúdený na trest smrti. Na 5. mieste Orlickí vrahovia. Názov Orlickí vrahovia ukrýva 5 českých sériových vrahov, ktorí v rokoch 1991 až 1993 zavraždili 5 podnikateľov. Jeden člen gangu spáchal ešte ďalšiu vraždu sám a o jednu sa tiež pokúsil. Vrahovia svoje obete ukrývali do súdov, zaliali lúhom a zhodili do Orlickej priehrady. Hlavou gangu bol Karel Kopáč, ktorý pracoval ako priekupník zbraní. Vykonávateľom vražd bol potom Ľudový Černý, ďalšími členmi Vladimír Kuna, Peter Chudovnský a Irena Mejerová. Všetky vraždy mali peňažný podtext. Vraždami podnikateľov si Orlickí vrahovia prišli celkom na cca 3 milióny korún. Tela obetí boli objavené až v roku 1995. Konečné rozsudky padli až 18. apríla 1997. Tresty sa pohybovali v rozmedzi od 10 rokov až po doživote. Mejerová bola prepustená v roku 2002, Chodovnský potom v roku 2011 a Kuna v roku 2020. Ľudový Čierny nebude prepustený nikdy. Jediný, kto sa s rozsudkom nezmieril, bol Kopáč, ktorý vo väznici spáchal samovraždu. Obesil sa na snúrke od pyžama. Na motívy kauzy Orlických vrahov bol natočený film Sametoví vrahovia. Na 4. priečke Hubert Pilčík. Beštie. Bol usvedčený z 5 vražd, ale obeti bolo pravdepodobne počas rokov 1948 až 1951 oveľa viac. Traduje sa, že mal možno najviac obetí zo všetkých českých sériových vrahov. Zakladal si na povesti milovníka prírody a bol všeobecne veľmi obľúbený. Doma mal ale toľko zbraní, že by sa za ne nemusel hanbiť ani súčasný policajný riaditeľ. Staral sa o prechod cez železnú oponu, kde pôsobil ako prevádzač. Vraždil na odľahlých miestach, kde ho nikto nemohol vidieť. Pravdepodobnou prvou obeťou bol Emanuel Bali a jeho dcéra Renáta, ktorých mal Pilčík previesť cez hranice. Bale ho omračil ranou do zátilku, polial motorovým olejom a zapálil. Poľa pitvy uhorel Balej zaživa. Jeho dcéru uškrtil povrazom a zahrabal v lesnej pieskovni. Väznil tiež nete Renáty, ktorú držal zavretú v kozom chlieviku, aby o nej Pilčíková žena nevedela. Pohlavne ju zneužíval a mučil. Nútil ju písať listy, ktoré mali ostatných presvedčiť, že ich Pilčík previedol cez hranice. Pilčík bol obvinený celkom z 5 vrážd. Skutočný počet obetí sa ale nepodarilo nikdy preukázať. Bol odsúdený na trest smrti. K vykonaniu aktu ale nedošlo, pretože sa 9. septembra 1951 obesil. Jeho prípad bol inšpiráciou pre epizódu Beštie komunistického seriálu 30 prípadov majora Zemana. Na 3. priečke manželia Stodolovi. Podľa počtu dokázaných vražd sa jedná o najhorších sériových vrahov súčasnosti. Vražedná séria manželov Jaroslava a Dany Stodolových začala v roku 2001. Ako svoje obete si vyberali prevažne dôchodcov, ktorých týrali, aby z nich dostali peniaze. Potom ich zavraždili. Vraždu potom zamaskovali ako samovraždy alebo nešťastné náhody. Vyšetrovatelia sa falošnými stopami nechali zmiasť a vrahovia tak dlho unikali. Niekoľko policajtov po ich priznaní rezignovalo. Prípad sa do dejín českej kriminalistiky zapísal aj ako jeden z najväčších prípadov zlyhania polície. Za vraždu 3 mužov, 5 žien a ďalšie trestné činy boli obaja manželia odsúdení doživotným trestom. Na 2. priečke Peter Zelenka. Heparinový vrah. Nemocničný ošetrovateľ z Jihlavy známy tiež ako Heparinový vrah. Bol obvinený zo 7 vražd a 10 pokusov o vraždu. Homosexuálny mladík, ktorý mal problémy s alkoholom, podal v roku 2006 heparin, liek znižujúci zrážanlivosť krvi najmenej 23 ľuďom, z toho 7 ľudí na následky zomrelo. Podľa vyšetrovateľov postupoval Peter Zelena pri podávaní heparínu veľmi obozretne.
Injekciu vpichoval pacientom v bezvedomí alebo v umelom spánku, vždy na konci pracovnej doby. Komplikácie sa tak u obetí prejavili až po nástupe ďalšej smeny. V júni 2008 vyniesol vrchný súd v Prahe najvyšší možný rozsudok – doživotie. Niekoľkokrát bola jeho účasť na smrti spochybnená, nikdy však na súde neúspela. Na motív heparínového vraha napísal psychiater Miroslav Skačány román Vraždy zo závisti. Kniha sa potom stala predlohou k filmu Hodinu. Na prvej priečke Katarína Skomárova, česká šachtická pani. Áno, na pomyselnom rebríčku najväčších českých odrôd stojí žena. Katarína Skomárova je dnes nepríliš známou šľachtickou už zo 16. storočia, ktorá sa preslavila brutálnymi vraždami svojich podaných a ktorá by spokojom mohla byť porovnávaná s oveľa známejšou Alžbetou Bátoriovou. Katarína bola vydatá za Jána Bechyňa z Lažan, ktorý sa staral o karlštejnské púrkrabie. Jeho pánstvo potom viedla práve jeho žena Katarína. Tá sa stala doslova trýzniteľkou podaných. Za mierne prehrešky udeľovala tie najtvrdšie tresty. Niektorí jej týranie nevydržali a zomreli. Tí, ktorí prežili, si niesli následky do konca života. O konkrétnych prípadoch jej vyčíňania toho vieme bohužiaľ len málo. Ale z toho mála, čo sa zachovalo, behám ráz po chrbte. Svoje sadistické sklony si vylievala na veľmi mladých a pohľadných dievčatách. Vláčala ich za vlasy po komnate, nechávala ich bez povrazca zhodiť do hladomorne, bičovala a inak mučila. Prvý, kto upozornil na neobvyklé praktiky karlštejnskej pani, bol Václav Hájek z Libočan, neskorší autor známej kroniky. Súdny tribunál vypočul svedkov z radov podaných, tí však mali strach o život svoj aj svojich príbuzných a Katarínu označovali za vľúdnu a hodnú pani. Kým sa nenašiel jeden odvážlivec, ktorý o všetkých rôzach prehovoril. Za príklad si ho zobrali ďalší podaní a svoje výpovede zmenili. Katarína sa nakoniec priznala k 14 vraždám. Niekde sa ale uvádza, že obeti mohlo byť až 30. Súdny tribunál nakoniec vyniesol neobvyklý rozsudok. Katarína mala byť uväznená a ponechaná svojmu osudu. V podstate išlo o trest smrti hladom. Lúpežník na záver. Do desiatky najväčších českých sériových vrahov sa už nezmestil Martin Roháč, český vojak, lúpežník a vrah s historicky najväčším počtom obetí v Čechách. So svojimi lúpežníckymi kumpánmi zavraždil v rokoch 1568 až 1571 celkom 59 ľudí. Roháča som do desiatky nezaradil predovšetkým preto, že už od lúpežníkov sa lúpežné vraždy bohužiaľ nejako očakávajú. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.